Čaute, moje meno je Matúšek a vítam vás pri dnešnom treťom videu z Minecraftu. Takže zapneme si svet YouTube a takže od posledného videa sa komplet že nič nezmenilo. Dal som si tu vypiec sklo, prepáčte. Takže ja si to dám dole. Dal som si vypiec sklo, aby sme mali tie jak sa to povie, okná a budeme to robiť nie z tých, alebo z tých. Dobre, dáme to z tých. Dáme tak. No a nespravíme si teraz nič, je noc, stále nemáme stále vlnu a tak. Takže dáme si vypiecť mäsko. Dáme si toto uhlie. Takže mäsko sa nám vypeká, máme tu nejaké svetlo, ten uhlík si zoberiem. Hop. No robíme si dve styky na torče, jednu torčku dáme sem, druhú na dvere, jednu sem, druhú sem. Iba na začiatok a no takže sa nám to už dopieklo, že my si to vybereme. Máme dve masíčka, sa môžu poriadne najesť. Že je deň. Práve si zabijeme. No. Takže to je náš pekný domček. Rozmýšľal som, že spravím v tomto videu toto. Nie, že si zničíme dom, ale zobral som všetky bloky. No, takže, že nasekáme viac brezového dreva a dáme to aj jakby... Nie. Oj, hore. Ty kráso. No takže, viac brezového dreva. Hop. No. A dáme to aj jakby po vrchoch toho domu, aby to vyzeralo krajšie. Rozmýšľal som, že tam dám brezové plenky, no ale nejak by to vyzeralo, ani som si to nejak neskúšal, nechcel som sa do toho púšťať ani nič. No, takže ťažíme si strom, ešte jeden blok. No, takže brezové drevo. Rovno si naťažíme aj to normálne a uvidíme, jak to bude vyzerať. Drevo sa, jak sa povie, že vždy sa hodí. Takže drevo sa vždy hodí a ťažíme si drevo. Možno, že ste si všimli, ale už tu nemám čiernu bodku, ale mám tu akože M-ko, ako Matúšek. Ale chcel som si tam dať celé Matúšek, no nevyšlo. Mali priestore. No, vyskúšam sa s tým nejak pohrať, ale by dobre bolo, keby tam bolo to Matúšek alebo SK, ale to by nebolo také pekné. Ako toto vyzerá pekne, ne? Či? Takže spravíme to po oboch strán. Nie tak. Hop. Poďte, zoberám si bloky. Tento dám späť. Teraz
ešte dáme sekírku. Ideme po ďalšie drevo, už rovno aj toto drevo dáme preč, ten strom, aby tu nám nezavadzal. No takže asi teraz to bude tretí diel, čakajte jeden. Teraz to bude tretí diel. V štvrtom dieli chcem spraviť branch mine. Potrebovali by sme aj ten cobblestone, aj tak, lebo ten cobblestone je dôležitý ako na stavby a na kraftenie celkom. Čo tu nám... Ja zombík. Dobre, takže zabili sme zombíka. Zomboňa jedného dlhého a blbého. No takže, ideme si to dať tam. To je noc, či deň. Ja si idem vykraftiť si tú sekírku. No takže máme kobul, to je šťastie. Minulo som ho ťažil v druhom dieli. Takže spravíme si krumpáč a 2 sekírky. No takže sekírku si dáme sem a tiež to dáme preč. Vidíte, že armor žiadny nemáme, lebo kravy sme ho síce našli, ale nemáme ani na topánky, než ešte. No to uvidíme, keď spravíme ten branch mine, naťažíme nejaký ten ironik, tak bude dobre. Budú lepšie časy. No ale to sa spraviť v budúcom dieli. Plánujem ešte vydať a ešte dneska natočiť. Asi, neviem či poznáte MMM Finger, ale to je iba taký rageovací diel bude. Ja taký zo srandy, že ak sa vám to bude páčiť, keď nie, tak spravím aj pokračovanie. A teraz ma napadlo, či by som to nespravil takto. Nie je to krajšie, je to krajšie, nie? Ako mne sa to páči. Ja to si dám tak, ako mne sa to páči, toľko, je to fajn. Takže ešte brezové kravička, poď sem. Už bude po tebe. Poď sem. Kam zdrháš ty krávu? Tu nespadneme ako minule. Poď sem, prse. Takže aj tento. Tu by sa dačo pekné dalo urobiť, ako niečo postaviť. No, takže ťažíme si stromček. To by stačilo, než potrebujeme ešte 4 bloky dreva. Bridge wood. A to dám aj z vrchu, aby to bolo pekné. Krajšie, aby to... Ne. Sa pomýlim vždy. No. Ja som rozmýšľal, no ešte naťažíme si jeden strom brezový. No takže ešte jeden stromček. Pekný brezový. Mali viac brezového dreva. No, poď. No. Do dobrej strany idem. Do dobrej. Už taká hmla tu je, že ty kokso, nič nevidieť. Takže postavíme si rýchlo z tohto dreva také východište. Dáme tak. To bolo pekné, krajšie. No. Takže mne sa osobne drevo páči. Páči sa mi aj to, ale musíme kombinovať, lebo aby to nebolo také, že jak v prvom dieli sme postavili doma, to vyzeralo hrozne. No, tak neviem. Neviem, či to nebolo krajšie tak, že len tak po stranách. Nič nejde. Sliepka, poď sem. Poď sem, slepička. Díkes. No.
Ja neviem. Alebo viete čo, necháme to tak. Bereme si tieto plánky. Vnútra to nám vyzerá takto. Napapáme sa, dáme si vypiesť, spalíme tieto seplingy a dáme si tam vypiesť to. No a tu do hore dáme pár tých a tam kuriatko a z tých tak tu máme to, jo, dobre, sa nám hodí. No takže tu musíme dať ešte niečo vypáliť, rýchlo nájdeme niečo v české, čo sa dalo spáliť, alebo niečo vypáliť. No, takže hop, hop, hop. Takže tu a dáme tu na uhlie. Tým viac uhlia. Ideme si za svoj štýlový stôl. To vyzerám. Oh, damn. Neviem, či vyzerám dobre. Neseď na stole, seď na stoličke. Napapáme sa. Mňamiky. No, takže dáme si späť pohľad. Postavíme sa a koľko uhlia. To je celkom dobré. No takže neviem, či sme za čo urobili v tomto dieli, ale asi to už je dosť dlhé. Už vidím, že to je 12 minút. Skoro 13, takže ja to už ukončím. No takže tak. To by bolo pre toto video všetko. Lúči sa s vami Matúšek a Čavez.